O. Jana? Janka? Halo? Prosím. Janka? Áno. Rudo Bunda, evangelík, toto náboženstvo. Kto je tam? Rudo Bunda chce sa prizdať sa chcel, alebo spovedať by som sa chcel. Pri mne? Priznať, hej, ku vám, spovedať. Vyspovedať sa, evangelík, ja som tiež. Haló? Tu som. No, tu som, že vyspovedať by som sa chcel k Pánu Bohu. Ešte ti zajtra zavolám, môže byť? Môže byť. Dobre. Číslo dávam, alebo jak? Haló? Prosím? Že číslo vám No. dá, alebo jak? Dávam moje číslo, bo to nie moje číslo, volám. Nie, že by som sa chcel vyspovedať, bo veľa hriechov mám na srdci. Ale kto je tam? Rudolf Bunda, Ja ťa nepoznám. kamarát. Sme sa raz boli, v meste sme boli. Rudolf Bunda, sme sa stretli, kamarát. Môžem ti zajtra zavolať na toto číslo? No, dalo by sa, ale dá sa vyspovedať, dajak. No, ale zajtra uvidíme, že čo, dobre? Mám vám kreditu, ja vám dám vedieť, dajak. Dobre. Keď sa bude dať, hej. Ľúbim aj Boha, aj vás všetkých ľúbim. Dobre. Áno? Dobre? Dobre. Môže byť? Áno. Dobre. Dám vedieť. No. No. Jana? Janka? Haló? Prosím. Janka? Áno. Rudo Bunda, evangelík, toto náboženstvo. Kto je tam? Rudo Bunda chce sa prizdať sa chcel, alebo spovedať by som sa chcel. Pri mne? Priznať, hej, ku vám, spovedať.